Teplo. Slovo, pri ktorom sa človeku vybavia pozitívne predstavy domova, rodinného krbu a pohodlia. Humenčanovi sa vybaví niečo iné. Vysoké faktúry za teplo a ohrev teplej vody. Najmä pre dôchodcov, hej, že nízke dôchodky, je to drahé. Ja si myslím, že Humenné je drahé, na čo sa týka vykurovania. Ja si prosím, aby bolo teplo lacnejšie. Vysoká cena tepla nie je pocitovou záležitosťou zákazníkov, ale smutnou realitou. Pohľad do tejto tabuľky napovedá, že Humenné má najdrahšiu cenu tepla na východe Slovenska. S inými mestami pritom zdieľa tú istú geografickú polohu i podmienky. A cena je jednou z najvyšších aj v rámci Slovenska. Mesto Humenné žiaľ nemá žiadny vplyv na určovanie ceny tepla. Určuje Humenská energetická spoločnosť, kde väčšinový podiel 67% má firma Chemex, ktorá je teplo vyrába. Mesto má bohužiaľ podiel menšinový. V roku 2005 podpísal vtedajší primátor Vladimír Kostilník nevýhodnú a pre mesto nevypovedateľnú zmluvu. V Humenskej energetickej spoločnosti, ktorá teplo dodáva, má až 67% podiel súkromná spoločnosť Chemex z podnikateľskej skupiny Jána Molnára. Mesto má len 33% a nemôže tak nejako ovplyvniť ceny tepla. Ľudia sú však presvedčení, že mesto by na tieto ceny malo mať vplyv. Mesto Humenné na základe požiadaviek poslancov si dalo vypracovať reprezentatívny prieskum verejnej mienky, kde až 3/4 obyvateľov žiadajú, aby mesto malo vplyv na určovanie ceny tepla. A až 68% z nespokojných uvádza ako svoj dôvod práve vysokú cenu. Výrobca tepla, spoločnosť Chemex, sľuboval do roku 2017 postavenie paroplynového cyklu, ktorý je ekologickejším a lacnejším spôsobom výroby. Pilotným projektom Chemexu je paroplynový cyklus v základnej verzii 24 alebo 25 MW, aby som nezaťažoval presnými číslami. 25 MW, s ktorým sme v konzultácii s dvomi svetovými firmami, ktoré prejavili záujem o partnerstvo v tomto projekte paroplynového cyklu. Tento sľub sa však nesplnil. Dnes Chemex ponúka iné riešenie, a to spaľovanie biomasy. Toto riešenie však nie je v súlade so záväznou koncepciou mesta v oblasti tepelnej energetiky. Mesto Humenné nedokáže vyvinúť dnes ani právny, ani žiaden iný tlak na distribútora ceny tepla. A to aj z toho dôvodu, že máme nevýhodnú zmluvu, ktorá je od roku 2005, ktorá je aj súdne zatiaľ nevypovedateľná, ale máme šancu v roku 2020, milí Humenčania, toto všetko zmeniť a môžeme sa inšpirovať Popradom, kde to dokázali. Mesto Poprad bolo predvolaní v podobnej situácii. Končila mu zmluva so súkromnou spoločnosťou, ktorá dovtedy ovládala dodávku tepla a mala zásadný vplyv na jeho cenu. V minulosti bola spravovať naše teplné hospodárstvo firma, ktorej sme mali 25% podiel ako mesto, ktorá bola zazmluvnená, platila za nájom pre potrubia a zariadenie ako také. Ten nájom bol 400 000 eur. A plus zisk. Samozrejme, spoločnosť bola založená na dosiahnutie a produkovanie zisku, tak ako každá obchodná spoločnosť. Tá za tých 20 rokov, ktoré to podnikala, dostala každý rok dosiahla zisk. Ten zisk sa pohyboval zase v hrubých číslach, keď to zoberiem bruto, tak nehovorím o rozdelení do fondov a do týchto, ale okolo tých 400 000. Veolia dokonca sa netajila výrazom, že Poprad je pre nich zlaté vajce. My sme zistili, že v podstate prichádzame o tom, že nevieme regulovať cenu tepla v meste. Ale to je dôležité, aby mesto malo vplyv na cenu tepla. Tak, presne tak. Cítili sme, že niektoré položky nám nevedia zodpovedať, čo znamená o nejakých technických pomocách a v rámci hospodárenia. A hlavne, aj nechceli sme zodpovedať, ale my zistili, že vôbec sa nemáme vplyv a možnosť ovplyvňovať ten chod firmy a podieľať sa na lepšom hospodárení. Mesto Poprad sa preto rozhodlo v zmluve nepokračovať a prevziať kontrolu nad teplom samo. Cena tepla sa znižila o 12-18%. Bez nejakých zásahov toho, len tým, že sme ekonomicky hospodarili,
a dokázali sme dobre nakúpiť plyn. Po roku hodnotia teda svoje rozhodnutie v Poprade ako dobrý krok. Konštatujeme, že bol to správny krok, že to bolo úžasné pre mesto, že získalo takú odvahu a silu, že dokázalo prelomiť tú bariéru a nie všetko, a dokázať to, že nie všetko, čo riadi štát a mesta, je zlé. Poprade sú teda s prevzatím kontroly nad cenou tepla spokojní. Humenné príde na podobné rázcestie v roku 2020. Klub opozičných poslancov mestského zastupiteľstva, v ktorom je aj kandidát na primátora Miloš Meričko, už dvakrát predĺžil návrh, aby sa súčasná zmluva mesta predĺžila až do roku 2035. V úvode, keď som navrhoval zaradiť tento bod do programu, tak som povedal tie hlavné dôvody, takže ešte raz. Je vonku výzva Slovenskej inovačnej a energetickej agentúry, na základe ktorej je možné použiť prostriedky, nenávratné finančné prostriedky na výstavbu, rekonštrukciu a modernizáciu rozvodov tepla. Na základe toho navrhuje Humenská energetická spoločnosť predĺženie platnosti nájomnej zmluvy o prenájme energetických zariadení mesta do 31.12.2035. Predmetné materiály ste dostali k dispozícii všetci poslanci. Humenné tak v roku 2020 bude mať na výber. Buď zotrvá v súčasných podmienkach, ako navrhujú opoziční poslanci, alebo prevezme kontrolu nad cenami tepla, ako presadzuje súčasná primátorka Jana Vaľová. Ak by mi Humenčania opätovne prejavili dôveru v týchto komunálnych voľbách, a v meste Humenné by som bola primátorkou, určite by som doviedla boj o nižšie ceny tepla do úspešného konca. Nenechajme si túto možnosť uniknúť, je to jedinečná možnosť urobiť niečo v prospech ľudí.